Popri driveroch Callaway, ktoré sme si predstavili pri poslednom vstupe, sú vynikajúcou a prevratnou novinkou aj drivery od spoločnosti Titleist. Tohto roku pre golfistov pripravili z Brusu vynovené technologicky inovatívne drivere modelov D2 a D3. Majú to rozdelené tak, že model D2 je ešte benevolentnejší driver a je zameraný na všeobecnú výkonnostnú kategóriu golfistov, čiže pre golfistov s rôznym handicapom. A model D3 je už zameraný skôr na tých lepších hráčov, ktorí už vyhľadávajú presnejší, tvarovateľnejší driver, čiže model D3. Oproti predchodzím modelom, tieto modely prinášajú so sebou aj technologické vylepšenia. Jedným z nich technologickým vylepšením je technológia SureFit Tour, ktorá vlastne v sebe obnáša možnosť nastavenia drivera na jednotlivé pozície podľa výkonnostnej kategórie, podľa toho, ako golfista aktuálne má svoju výkonnosť. Je to veľmi jednoduché, golfista okrem kľúču, ktorým si to môže nastaviť, dostane jednoduchú brožúrku a návod, podľa ako teda postupuje pri jednotlivom nastavení. Každý golfista si môže zvoliť až do 16 pozícií. Je to veľmi jednoduché, driver stačí kľúčom len povoliť, odšrobovať. A ako náhle tá hlava opustí šaft, tak na šafte sú vlastne dve kolieska, ktorými sa dá nastavovať možnosť. Dá sa tam prispôsobiť lie a taktiež sa dá nastaviť loft. Čiže golfista si môže zo štandardného driveru, ktorý má napríklad 9,5 stupňový, spraviť až o 1,5 stupňa otvorenejší loft. Taktiež si tam môže prispôsobiť lie, čiže môže si otvoriť a zatvoriť hlavu. To je taká senzačnejšia novinka, ktorú doteraz výrobcovia neponúkali a väčšinou sa tieto zmeny mohli ich vlastne praktizovať len odborníci a len priamo vo výrobe, respektíve alebo vo fitovacích túrových vozoch. Dnes si to môže golfista prispôsobiť jednoduchým krokom za pár minút sám a podľa svojej ľubovôle. Čo je pointou výroby a vývoja týchto driverov, je efektívne presúvanie váhy. Opäť ako u iných výrobcov, aj u tohto driveru proti predchodzieho došlo k efektívnejšiemu odľahčeniu vrchnej časti hlavy. Tá vlastne až 17% odľahčenie, ktoré uvádza výrobca, bolo efektívnejšie rozložené vlastne dovnútra hlavy a do zadnej časti. Okrem tohto sú tu nastaviteľné závažia, ktoré si golfista taktiež môže korigovať a nastavovať. Tým pádom si môže meniť špecifikáciu drivera. Čiže naozaj tento driver je pre golfistov, ktorí potrebujú driver na maximálnu toleranciu, na maximálny výkon a chcú si prispôsobiť a chcú mať pocit, že môžu s tým driverom pracovať, tak tento driver je pre nich optimálny. V súčasnosti s týmto modelom, konkrétne s modelom D3, hrajú aj zvuční golfisti, svetoví golfisti ako napríklad Adam Scott alebo Rory McIlroy, čo sú veľmi zvučné mená, takže tento driver je zárukou kvality. Pre golfistov, či už začiatočníkov alebo pokročilých hráčov, sme pripravili fantastickú ponuku naskladaných značkových setov. Golfista, ktorý hľadá kvalitné palice za rozumnú cenu, tak si môže vybrať z našej širokej ponuky týchto setov. Naozaj sú tu vynikajúce ceny. Jednotlivé sety sa pohybujú od ceny 599 €, pričom sa jedná o naskladaný set, čiže bag, komplet sa dá želiez, pater, driver alebo respektíve drevo, čiže na začiatok všetko to, čo golfista potrebuje. Golfista pred tým, ako si kúpi palice alebo ako uvažuje začať s týmto športom, tak nastáva pre neho taká problematickejšia otázka, skôr dilema, či investovať do nejakého kompletne naskladaného začiatočníckeho setu, napríklad nejakej nižšej úrovne alebo nie až tak známej značky, alebo sa rozhodne ísť priamo do nejakých kvalitnejších palíc, čiže každý golfista si musí uvážiť, ako často sa bude tomu športu venovať, akú perspektívu má, či to naozaj bude hrať len rekreačne, alebo sa bude tomu naozaj venovať, chce dosahovať nejaké výsledky, výkony, chodiť po turnajoch. Čiže z tohto hľadiska si golfista musí stanoviť,
a uvedomiť si, že či ísť len do nejakého naskladaného setu, ktorý mu vydrží niekoľko rokov, alebo rovno investovať a kúpiť si kvalitnejšie palice. Pretože keď golfista urobí zlé rozhodnutie, je to golfista, ktorý si kupuje na začiatok set a už vie dopredu, že sa bude tomu športu naozaj venovať. Ja osobne si myslím, že je zbytočné investovať do nejakého najlacnejšieho setu, ktorý možno za rok, za dva vymení. Lepšie je kúpiť si hneď na začiatok nejaký kvalitnejší set a túto investíciu obísť. Keď si porovnáme ceny, začiatočnícke naskladané sety sa pohybujú okolo 300 €, čo je veľmi výborná cena, dostupná, ale keď si uvážiš, že za 500 alebo 600 € môže mať kvalitný naskladaný set, ktorý už nemusí dlhé roky obmieniať, tak ja si myslím, že toto je lepšia a priechodnejšia varianta. Radi by sme vám predstavili tohtoročné kolekcie značiek Alberto, Masters, Becti a Green Galvin. Ako prvú značku si predstavíme značku Alberto, ktorá je veľmi obľúbená u našich zákazníkov a tohtoročnou novinkou sú práve nohavice waterproof, čo znamená, že zachytávajú vodu a golfista s nimi môže hrať v nepriaznivom počasí. Značka Alberto vsadila na svieže farby, zelenú a svetlomodrú. Samozrejme pre klasikov golfistov máme waterproofové nohavice aj v čiernej farbe. Keďže etiketa niektorých ihrísk dovoluje hranie len v dlhých nohaviciach, firma Alberto sa zamerala aj na túto časť golfistov a predstavuje už veľmi dobre známe coolery. Sú to nohavice, ktoré sú veľmi priedišné, v lete ochladzujú, takže sa v nich veľmi pohodlne hrá. A navyše pri drobnom daždi sú vodeodolné a pri hustom daždi síce premoknú, ale veľmi rýchlo vyschnú. Coolery ponúkame v bielej, čiernej a hnedej farbe. Dlhé nohavice značky Alberto sú v klasickom sivom alebo hnedom čiernom prevedení. Ale krátke nohavice značky Alberto sú typické svojimi sviežimi, veselými vzormi a farbami. Sú vhodné pre golfistov, ktorí sa chcú trošku vyblázniť pri hraní golfu a radi siahnu práve po týchto pestrých vzoroch a farbách. Značka Becti je typická svojimi konzervatívnymi sivými farbami, kosoštvorcovými vzormi, ale tohto roku je doplnená kolekcia aj o svieže fialové, ružové a zelené farby. Zaujímavosťou pri tejto značke sú taktiež windstopperové svetre, ktoré majú windstopperovú membránu, ktorá zabraňuje prefúkaniu vetrom. Dámsky textil značky Becti je opäť typický svojimi kosoštvorcovými vzormi, bavlnenými tričkami s krátkými rukávmi, aj tričkami bez rukávov. Tohtoročné farebné kombinácie sú v odtieňoch oranžovej, čiernej, zelenej a ružovej. Aj v dámskej kolekcii môžeme nájsť windstopperové svetre a vodeodolné, nepremokavé bundy. Rakúska značka Masters v sebe spája originalitu a farebnosť vzorov s ľahkou nositeľnosťou a pohodlnosťou materiálu. Typické tohtoročné vzory značky Masters sú kárované vzory a strečový materiál. Pri bavlnených tričkách upúta egyptská hustotkaná bavlna, ktorá je výnimočná tým, že aj pri viacerých vypraniach tričko stále zachováva svoj tvar. Švédska značka Galvin Green prišla tento rok s príjemnými, peknými farebnými vzormi, s Gore-Texovým oblečením, ktoré zabezpečuje dýchanie tela, pokožky a zároveň veľmi dobrú funkčnosť, čiže vodeodolnosť. Pri dámskych bundách Gore-Texového materiálu je typické tvarovanie postavy žien, prs a bokov. Technickým zložením materiálu je bavlna a polyester. Pre golfistov, ktorí nemajú radi polyester priamo na pokožke, ale zároveň ich upútava odvádzanie potu, pretože toto práve polyester zabezpečuje, sú veľmi dobré trička práve zo značky Galvin Green.
ktoré na spodnej časti, na vnútornej časti trička obsahujú bavlnu, ktorá je veľmi príjemná na nosenie. A na vonkajšej časti trička sa nachádza práve spomínaný polyester, ktorý veľmi dobre odvádza pot. Termoprádlo značky Galvin Green by sme mohli rozdeliť do dvoch podkategórií, kým tričko Ventil je zložené z materiálu, ktorý ochladzuje a odvádza pot z tela. Druhé termoprádlo je typické kompresnou technológiou, ktorá zlepšuje prietok krvi a napomáha lepšiemu okysličovaniu svalov. Obidve termoprádla sú typické práve odvádzaním potu z tela, veľmi dobrou pružnosťou materiálu, ktorá nezavadzia golfistom pri švihu. Typická pre ne je takisto ľahkosť materiálu a veľmi jednoduchá starostlivosť o materiál. V predajni Golf Centra sú k dostaniu v čiernej a bielej farebnej kombinácii.